videjka a dneska tu máme unboxing a je to squishy, tento taký virálny. Vyzerá to takto. Vlastne podľa mňa to je veľmi pekne obalené a poďme si to vytiahnuť. Slízke toto je. To je jak žele. Všimli ste si? Ja som chcela od hviezdičiek. Možno som si mala brať to druhé, bez hviezdičiek. Dáme si, dolejeme šličku, vyzerá takto. A a spredu padajú mi tie hviezdy. Ja to asi, dajte mi chvíľku, keď ma to očistím z tých hviezd. OK, všetky hviezdičky som dala dole a dala som tam tú mašličku a vyzerá to nejak takto. Tak lepkavé, ako sa hovorí, to není, ale ak vidíte, je to dosť squishy. Wow, proste. To je jak dortík. Taký. Že proste. Spravím si dortík. Pozrite. To je strašne cute. A ešte, počkaj. Nedá sa, ale neviem, ako to vyrábajú, takéto labky proste. A toto je tá väčšia zrovna. Tá mali ešte takéto maličké. A ja som si zobrala túto veľkú. Neberte sa. Som mala. Kúknite, ak je to pekné. A hlavne bez mašličky. Ale ja tu zoberiem biele guličky, ktoré mám k tomu, takéto. A pomiestním ich po tej labke, len sa bojím, že to nebude držať. Bo tá labka má byť lepkavá, tak by to tam držať asi malo, nie? Nie, nedrží to. Ale ak ho vidíte na mne, to drží. Trošku. Čo to je? Prečo to drží viac na mne, než na tom? To má držať na tom, nie na mne. Takže tie guličky nepoužijem, jedine tak, že to chcem dať tak, kde odfotiť, tak k tomu dám tú mašličku takto. Tam mi tam nevadí a vyzerá takto. Je to strašne pekné. A zozadu je to takto rúžové. Ako sa to leskne, wow. Je to fakt pekné. Wow. Ja prisahám, že som nikdy takéto nemala. Keby ste prišli ku mne a normálne prehľadali by ste šplíky, uvidíte iba toto. Iba túto. Tu mám dačo ešte. Je to strašne pekné. Hlavne, čo sa stane, keď tú mašličku tam tak zabalím, kde bude. Ale keď to tak zabalím, tak to vyzerá takto. A stávam. To fakt kvalitné. To stane taká to poviem dať. Takáto gulička, je to ľapka, mali tam ešte kapibaru, ale ja som chcela ľapku, lebo to je najviac virálna a OK, ja vám tu ukážem ešte ukážku, ako to celé vyzerá. Takto čo vyzerá, takto strany to má takto farebné. Neviem prečo sú tam tieto dve, asi na okrásu, potom vzadu to vyzerá takto. Toto učíme. To je taká
karamelová. A toto bolo pre dnešné videjko všetko. Dajte like, odber a čus.